Ahojte milí diváci, dneska ideme natáčať oslavu. Už som tu aj kreslil toto panáka. Tu máme aj molky, aj tu je jedna. Malo by chty raz, dva, tri. Tu máme zase kačky, celá farma, pekná. Tu máme voľakdaj sliepky, tu je pes. Slípky sú tu voľakde, len sú tak blbo vidieť. Trampolína. Už sa aj guláš varí. Tu sa ešte volá, čo bude piecť. Takže máme dobrú oslavu. Pozrite sa ich. Môžeme dokonca hľať, tam je bránka, tam za stromom je druhá, tuto bránka. Môj detko má 1,500,000 grillov, teda 3, tu má jeden, a tu má druhý a tu má aj kotol. Ten som vám už ukazoval, že sa nám varí guláš. Aj tak. Toto kúpil teraz nový grill. A čo vám tu ja ukážem? Marihuana je 1500 svitníkov. Tu sa môj brat hojda, kolajda. Stromčeky, vidíte, vzadu sú hrušky, ktoré som vám už ukazoval. Zásoby dreva, auta, bicykle, otáratov, všetko tam je aj kontajner, tam je všetko. Napríklad, sa to už svidle zastoknuté. Tu je tráva, takto zelená, neviem, čo je tu takto namočená. Vidíte? Zase tí tri molky. Hadica. Futbalová lopta, ktorá za chvíľu aj tak bude hen tam k susedovi prekopnutá. Aj títo dve budú k susedovi prekopnuté, táto, aj hentá. Asi som vám toho možno aj poukazoval. Dosť. Majú tu všetko. Aj teplome. Takže to je v podstate všetko. Tak, papa, uvidíme sa v druhom videu.